A poprosím vás, nájdime teda 1. Petrov list, 3. kapitolu. Ja začal som novú sériu a začal som hovoriť o stave srdca, lebo som presvedčený, že to je veľmi dôležitý odkaz pre tento čas a pre toto obdobie, ktoré církev a kresťania majú pred sebou. A celkom ma inšpirovalo, keď tu bol Richard Moore niekoľko týždňov dozadu, tri týždne alebo koľko dozadu, hovoril v podstate všade, kde kázal po celom Československu, všade hovoril o tom, ako sa dá vystúpiť na vyššiu úroveň. A s tým, že všade, kde bol, položil iný dôraz, niekde položil väčší dôraz na Božiu prítomnosť, niekde položil väčší dôraz na službu, niekde položil väčší dôraz na prosperitu a Božie zaopatrenie, všade položil iný dôraz, tak ako Svetý Duchov ale v každom prípade hovoril o tom, že dá sa vystúpiť na vyššiu úroveň v živote s Bohom. Koľko by ste chceli ísť na vyššiu úroveň? Ďaká Bohu. Každý, a je to úplne prirodzené, pretože každý človek má vo svojom srdci zakodovanú túžbu po Bohu, po Božej prítomnosti, po Božom kráľovstve, po Božej moci, po Božej sláve a tá je spojená práve s tým, že pokiaľ poznáme Boha a žijeme v jeho blízkosti, tak jeho prírodzenosť, jeho myšlienky, jeho túžby sa dostávajú aj do nášho srdca a práve preto, že Boh nás formuje, mení nás na svoj obraz, tak do nášho srdca sa dostávajú túžby, ktoré sú aj v jeho vnútri. A v Biblii všade môžeme vidieť, že Božia mentalita a jeho túžby sú, aby Božie kráľovstvo a to, čo je spojené s Božím kráľovstvom, aby rástlo, aby sa vzmáhalo, aby to prosperovalo, aby to prinášalo veľmi veľa ovocia. Preto je prirodzené, že každý človek, ktorý spoznal Boha a má spoločenstvo s Bohom, nehovoríme o nábožných ľuďoch, ale o ľuďoch, ktorí poznajú Boha a chodia s Bohom, tak v každom jednom človeku sa objaví túžba potom, aby vystúpil na vyššiu úroveň. A Biblia je plná tých príbehov, ktorá, ktoré hovoria o tom, ako je možné vystúpiť na vyššiu úroveň. A ja keď som o tom rozmýšľal, modlil som sa, rozmýšľal som o tom, hľadal som pána, že ako je možné, aby každý človek sa dostal na túto vyššiu úroveň v živote s Bohom a samozrejme aj v iných oblastiach života, aj v živote s Bohom, ale aby sa to preklopilo aj do iných oblastí života, tak absolútne vo mne rezonovalo to, že je treba, aby sme spravili sériu, ktorá zaoberá sa stavom nášho srdca, pretože viete, že keď Boh chce nejakých ľudí pozdvihnúť, Biblia dáva veľmi veľa príbehov, ktoré o tom hovoria, keď Boh chcel pozdvihnúť nejakých ľudí, tak vždycky sa zaoberal tým v akom stave je ich srdce či sú pripravení na to aby mohli postúpiť s Bohom ďalej a vidíme v písme, že niektorí ľudia boli pripravení a vidíme aj to, že niektorí ľudia neboli pripravení na to, aby sa dostali v živote s Bohom niekde ďalej. A práve preto e, začal som takú veľmi obsiahú sériu. Uvidíme, koľko zhromaždení to bude trvať, ale myslel som, že 5, možno 7, ale teraz vidím, že veľmi pomaly sa dá postupovať dopredu a je možné, že aj 10 zhromaždení nám to zoberie, aby sme vyčerpali všetko, lebo najprv sa zaoberáme negatívnymi postojmi srdca, potom sa budeme zaoberať aj pozitívnymi postojmi srdca a to všetko sú veľmi široko obsiahle témy. Každá z nich by sa dala rozviesť na viacero kázni, na to, aby veľmi hlboko, veľmi podrobne sme sa tým zaoberali, ale pretože máme obmedzený čas a obmedzené možnosti, preto tak, ako nás vedie Svetý duch, ako položí dôraz na jednotlivé oblasti, tak sa tým zaoberáme a budeme sa zaoberať. A hneď na úvod, kým začneme čítať Božie slovo, rád by som vám povedal, že Vôbec nie je cienom, aby na kohokoľvek sme ukázali prstom alebo aby sme hovorili o životoch konkrétnych ľudí, ale hovoríme iba všeobecné pravdy a všeobecné princípy, ale práve preto, že hovoríme o stave ľudského srdca, je veľmi pravdepodobné, že určite sú ľudia na bohoslúžbe, ktorí môžu mať s jednotlivými oblastiami alebo postojmi, tak ako o nich hovoríme, môže sa ťa to týkať a môže sa ťa to veľmi silne dotýkať. A keď to tak je, tak to je veľmi dobrý stav, ale nehľadaj za tým nejakú osobnú injektívu, nehľadaj za tým niečo, že niekto na teba chce útočiť, lebo raz sa mi stalo, že bol som na jednej bohoslúžbe a kázal som Božie slovo a po bohoslúžbe jeden človek, ktorý presne s tou oblasťou bojoval, o ktorej som hovoril, potom chodil a pýtal sa, že kto mi hovoril o jeho živote, že prečo som hovoril práve o ňom a nie o niekom inom. <laughs> A je to veľmi jednoduché. Proste my samozrejme hľadáme Boha, ja hľadám pána a tak ako Svätý Duch ma vedie, tak kážem Božie slovo a nie je môjim cieľom, aby zameral som sa na jednotlivých ľudí, ale aby sme nasledovali Svetého Ducha. Amen. A keď Boh sa chce dotknúť práve teba, buď z toho šťastný, raduj sa, pretože preto to Boh robí, preto to Pán hovorí a preto chce jednať s tvojim životom, aby si sa mohol dostať na vyššiu úroveň. Amen. A môžeme spolu povedať, ja tomu verím, že Boh sa ma vie dotknúť a vie vyzvihnúť môj život na vyššiu úroveň. Amen. A možno sa budete pamätať raz na konferencii alebo parázii, keď slúžil Gilbert O'Brien. Neviem, či to iba raz spravil alebo viackrát, ale raz sa pýtal, že raz hovoril o tom, ako my niekedy zle rozumieme Bohu, zle chápeme to, čo nám Boh hovorí. A robil taký joke, ukázal na jednu stranu zhromaždenia a hovorí, že predstav si, že Boh vám hovorí, že veľmi vás požehnám. A potom hovorí na druhú stranu a hovorí, že prídu na teba skúšky. A teraz sa pýta, že kto sa viacej teší, či tí, ktorým Boh hovorí, že veľmi ťa požehnám, alebo tí, ktorým hovorí, že prídu na teba skúšky. A samozrejme, že zhromaždenie z toho stalo v zmetku, ale on hovorí, že keď Boh hovorí niekomu, že prídu na teba skúšky, tak to hovorí preto, aby sa pripravil na to, že Boh ide veľmi požehnať a aby sa pripravil na to, že spolu s požehnaním prídu skúšky. A keď hovoril k tým, že uh, hovoril k tým druhým ľuďom, hovorí, že veľmi ťa požehnám, hovorí, že Boh väčšinou hovorí ľuďom o požehnaní a o dobrých veciach pred tým, ako ich čaká súženie alebo boj v živote, tak dopredu ich na to pripravuje a dopredu ich povzbudzuje, aby boli silní a aby cez to vedeli prejsť a rovnakým spôsobom môžeš počúvať aj Božie slovo a keď Boh sa ťa dotkne, nehľadaj za tým skutočne žiaden osobný útok ani nič podobné, ale dovol, aby Boh s tebou jednal, aby sa ťa dotkol v tvojom srdci a v tvojom vnútri, aby ťa mohol vyzvihnúť na vyššiu úroveň. Amen. Amen. Uh, poprosím vás, nájdime 1. Petrov list, teda Tretiu kapitolu. Tu nás sme začali aj v stredu. V stredu som už začal uh, hovoriť túto tému. Nahrali sme, aj sme ju nahrali, aj dnešné zhromaždenie nahráme pre tých, ktorí nie sú v bohoslužbách, aby ku každému sa dostalo Božie slovo, pretože verím, že každého Boh chce požehnať počas tohto obdobia. A budeme čítať od 1. až do 5. verša. Tak podobne aj ženy, podriadujúca vlastným mužom, aby ak aj niektorí neveria slovu, boli získaní s božným správaním sa žien bez slova, vidiac vaše v bázni e, mravne čisté správanie, ktorých ozdobou nech nie je vonkajšia ozdoba, ktorá záleží v zapletaní vlasov, vo vešaní na seba zlata alebo v obliekaní sa do nádherného rúcha, ale skrytý srdca človek v neporušiteľnom krotkosti a tichosti ducha, čo je drahocenné pred Bohom. Amen. A Božie slovo teda nám jasne hovorí, že čo je vzácne pred Bohom. A aj keď najprv hovorí k dámam, hovorí o tom, ako sa majú správať a zvlášť dáva odporúčanie pre dámy, ktoré nemajú spasených manželov, hovorí, že aký zázrak vie mužov priviesť k tomu, aby sa obrátili, keď žena ostane ticho. <laughs> a je to paradox, pretože viete, že Biblia všade hovorí, že chodte a kášte A dámam, ktoré majú doma neveriacich mužov, hovorí, že vy buďte ticho. <lávajú> Lebo keď žena ostane ticho, tak muž si vždycky povie, že toto mohol dokázať iba Boh. <lávajú> Takže treba veľmi múdro pristupovať uh, k tomu, ako získať ľudí pre pána. Samozrejme, to je joke, ale je v tom aj kus pravdy, je treba skúmať, ako Svetý duch koho vedie, ale je v tom aj veľký kus pravdy. Ale je to nie len pre dámy, pretože keď Boh hovorí, že toto je veľmi drahocenné pred ním, skrytý srdca človek, ktorý je v tichosti a v krotkosti ducha, čo je vzácne pred Bohom, tak sa to týka nielen nie len žien, ale aj mužov. Pretože Boh hľadá toho hľadá to, čo je najvzácnejšie pred ním, čím sa zaoberá, čo skúma, hľadí na to, či niekto má múdre srdce alebo nie. A prv, než Boh niekoho pozdvihne, tak zaoberá sa práve tým, keď chce hľadá niekoho pre nejakú špeciálnu úlohu, keď hľadá niekoho, koho chce pozdvihnúť, tak vždycky prvá vec, na ktorú hľadí, nie sú tie vonkajšie veci, ale zaoberá sa práve stavom, v akom je srdce človeka. A viete, že svet žije úplne opačným spôsobom, je na opačnej strane konia, pretože vidíte, že svet je absolútne ovplyvňovaný tým, akú show kto dokáže urobiť. Či už sú to politici, alebo sú to ľudia zo showbiznisu. Najviac svet zaujíma to, že aký vonkajší prejav, alebo aký výstup ten človek, ktorý pred nimi vystupuje, pred nich prinesie. A pred Bohom je to zase úplne ináč, pretože Boha najviac zaujíma to, v akom stave je srdce človeka. Nezaoberá sa najviac tým, že akú šou človek predvedie, ale zaoberá sa tým, že v akom stave je jeho srdce. Napríklad, ja mám veľmi rád rôznych komikov a keď poznáte trochu ich osudy, ja neviem, Charlie Chaplin alebo Buster Keaton alebo rôzni tí starí komici, alebo hovorili to aj o pánovi Lasicovi, ktorý nedávno zomrel, hovorili, že títo ľudia trpeli ťažkými depresiami. Ale keď vystúpili na pódium, urobili show, proste všetci sa na nich zabávali, ale v súkromí trpeli veľmi ťažkými depresiami, mali e, veľmi ťažký osobný život, ale na pódium vyzerali veľmi šťastne, zábavne, vedeli pozabávať ľudí a zarobili na tom obrovské množstvo peňazí. A ináč veľmi veľa ľudí zo showbiznisu má psychické problémy, veľmi veľa ľudí má tento problém a je to aj preto, pretože keď niekto stojí pred veľkým publikom a uh, má, má niečo robiť s týmito ľuďmi, tak uh, cíti určitý tlak na svoju dušu a ľudia ťažko proste spracovajú, niektorí ľudia ťažko spracovajú tieto veci, zvlášť pokiaľ nepoznajú Boha a nepoznajú Božie kráľovstvo. A vidíte, že svet ale toto má rád. Ľudia zo sveta majú radi, keď niekto iných zabáva a vytvára pred nimi určitú ilúziu, pretože svet je nastavený na klamstvo a je nastavený nie na pravdu, ale je nastavený na klamstvo a svet je v klamstve a chce byť klamaný. To je stav, v ktorom svet žije, v ktorom sa svet nachádza, ale my vieme, že Boh je pravdivý a všetko to, čo Boh robí, je pravdou. Preto Boh nehradí v prvom na, na vonkajší stav človeka, nehradí na, na vonkajšie prejavy, ale zaoberá sa srdcom. A máme dobrý príbeh, nebudeme ho teraz čítať, ale v stredu uh, sme čítali aj ten príbeh, akým spôsobom Boh povolal a pomazal Dávida. A poznáte príbeh, že keď za ním prišiel Samuel, respektíve Samuel prišiel najprv iba do Izaiho domu, tak slovo nám hovorí, že videl najprv Dávidových bratov, Dávida ani nepozvaný na stretnutie so Samuelom, a David, keď tam prišiel, pardon, Samuel, keď tam prišiel, díval sa na tých mužov, ktorí pred ním stáli. Niektorí z nich boli skúsení vojaci, mali postavenie v armáde. A David, ke, Samuel, keď sa na nich díval, tak rozmýšľa, toto by mohol byť dobrý kráľ, pretože je vidno, že je dobre stávaný. A minulý jeden brat hovoril k zbierke a hovorí, že pre kniazov, aké boli parametre, a hovorí, že kniazy nesmeli byť veľmi chudí, pretože v tom není žiadne požehnanie. <laughs> a e, tak a, pravdepodobne aj Samuel, keď prišiel, videl Dávidových bratov a videl, že sú takí dobre stávaní, povedal, toto by bol dobrý kráľ. <laughs> Ale e, keď sa na nich díval týmto spôsobom, Boh sa k nemu prihovoril a hovorí, že nehľaď na to, čo je pred tvojimi očami, pretože ja nerozmýšľam ako človek, nedívam sa na ľudí z ľudského merítka, ale ja pozorujem na srdce. A vybral si toho, ktorý bol považovaný za outsidera, vybral si Dávida, ktorý bol pri ovciach, jeho si vybral, aby ho pozdvihol. A presne takto je aj v dnešných dňoch, keď Boh chce niekoho pozdvihnúť, alebo chce na neho vložiť úlohu, špeciálnu úlohu, tak ako to bolo s Dávidom, tak v prvom rade hradí na stav ľudského srdca. Takže ak my očakávame, že Boh nás požehná, ak ty očakávaš, že Boh ťa môže pozdvihnúť a môže tvoj život posunúť niekde ďalej, Prvá vec, ktorá Boha zaujíma, kde On sa díva, je to, v akom stave je naše srdce. V akom stave je Tvoje srdce, v akom stave je moje srdce. Preto si myslím, že je dobré v týchto dňoch zaoberať sa Božím slovom práve v týchto rovinách, aby pozreli sme sa na rôzne postoje, ktoré môžu byť skryté v srdci človeka. A aj pre jednu časť, pre negatívne postoje, mám asi 20 oblastí, aj pre pozitívne postoje mám asi 20 oblastí. A zatiaľ to tak vyzerá, spolu to je 40, zatiaľ na každom zromaždení dva som stihol povedať. Takže to je celkom dlhý čas, aby sme sa tým zaoberali, ale budeme musieť trošku zrýchliť, budeme musieť do toho dať trochu akcelerácie, aby sme sa dostali trošku ďalej. Teda poprosím vás, poďme ďalej, nájdime jeden iný príbeh, nájdime prvý kráľ, prvú knihu kráľov, treťú kapitolu, kde je reč o Šalamúnovi, o tom, ako Boh pozvihol Šalamúna. A preto je Šalamún dobrým príkladom, pretože on bol Dávidovým synom, poznal všetky Dávidové príbehy a vedel o tom, že predtým, ako Boh pozbiehol Dávida, tak zaoberal sa práve stavom jeho srdca a keďže Šalamún si nebol istý sám sebou, či je v dobrom stave, alebo nie, alebo pravdepodobne poznal svoje deficity, práve preto, keď Boh ho povolal a pomazal do služby, do kráľovskej služby, vedel, že je na ňom potenciál, aby naplnil ten kráľovsk, to kráľovské povolanie, ale nebol si istý, či, má, či je úplne schopný ten potenciál rozvinúť až do úpona, či je schopný úplne ho naplniť, ten potenciál, lebo viete, že je rozdiel medzi potenciálom a medzi realitou, v ktorej ľudia žijú. Dneska veľmi veľa, keď čítate rôzne aj kresťanské knihy, veľmi veľa sa hovorí o tom, že znásobuj svoj potenciál. Alebo, ja neviem, rozšír svoj potenciál na maximum. Ale potenciál to ešte nie je samotná realita. To je niečo, čo sa môže stať. A Biblia je plná príkladov, ktorá o tom, ktoré o tom hovoria. Napríklad, keď poznáte príbeh o desiatich pannách, 5 bolo múdrych, 5 bolo bláznivých, ale všetkých 10 mali potenciál, aby ich lampy boli naplnené olejom. Ale iba 5 bolo múdrych a skutočne ich naplnili, ale aj tých 5 bláznivých mali potenciál, aby svoje lampy naplnili olejom. Keď sa pozrieme na iný príbeh, napríklad ako Mojžiš vyslal 12 zvedov, tak všetkých 12 zvedov mali potenciál, aby priniesli dobrú správu, ale iba dvaja ju skutočne priniesli. Desiati z 12 zvedov priniesli zlú správu a svoj potenciál nerozvinuli, nechali ho niekde bokom pomôžeš rozmýšľať o inom príbehu, napríklad, tiež trošku súvisí s 12 zvedmi, celý izraelský národ, keď vyšli z Egypta, mali potenciál, aby vstúpili do zasľúbenej zeme, ale z tých okolo troch miliónov ľudí iba dvaja tam skutočne vošli a nebol medzi nimi dokonca ani Mojžiš. Teda oni mali potenciál, aby tam vstúpili, ale nedostali sa tam, pretože nepracovali na sebe, nepracovali s tým, aby ich potenciál sa rozvinul na maximum. A práve preto je treba hovoriť o týchto postojoch nášho srdca, pretože keď srdce sa dostane do dobrého stavu, tak veľmi rýchlo aj, naš, aj naše skutky a to, čo robíme, a schopnosť pracovať pre Boha a pre Božie kráľovstvo, sa rozvinie a vieme rozvinúť aj svoj potenciál. A preto je dôležité o tom hovoriť aj v cirkvi, pretože každý človek, ktorý sa znovu zrodil a prijal Svetého Ducha, má obrovský potenciál. Amen. Povedz, ja mám obrovský potenciál. Amen. A nechcem byť perverzný, ale Biblia hovorí, že my sme potentní ľudia. Máme potenciál. Nemáme impotenciál. <súdňujem> každý kresťan, ktorý sa znovu zrodil, má potenciál. Amen. Každý kresťan, ktorý sa znovu zrodil, má obrovský potenciál. Má možnosť, aby sa rozvinul. Nie je to na tej opačnej strane. A niekedy sa môžu ukázať samozrejme problémy, ale Boh dá víťazstvo a oslobodenie každému. Ale my máme obrovský potenciál aj v duchovnom živote, aj v prírodzenom živote, pretože máme zasľúbenia aj terajšieho života, aj väčšieho života. Ale k tomu, aby sa to podarilo je dôležité, aby sa napravil ten stav nášho srdca. A Šalamún tieto veci veľmi dobre chápal, preto nájdime prvá kráľovská kniha, tretia kapitola. Pozrime, čo nám tu Božie slovo hovorí. A je to ten známy príbeh, ako Šalamún obetoval tú obrovskú obeď pred Bohom v Gibeone. Halelujá. Tretia kapitola. Už sme tam, už som tam. Od 4 až do 15 budeme čítať. A kráľ odišiel do Gibeona, aby tam obetoval, lebo to bola najväčšia výšina, a obetoval tisíc zápalných obetí, obetoval Šalamú na tom oltári. V Gibeone sa ukázal hospodin Šalamúnovi vo sne v noci a Boh riekol, žiadaj si, čo ti mám dať. A Šalamún povedal, ty si učinil svojmu služobníkovi, Dávidovi, môjmu otcovi, veľkú milosť, keď tak, ako chodil pred tvojou tvárou v pravde a v spravodlivosti a v úprimnosti srdca s tebou, a zachoval si mu túto veľkú milosť, že si mu dal syna, ktorý by sedel na jeho tróne, ako, ako je tomu dnes. A tak teraz, hospodine môj Bože, ty si učinil svojho služobníka kráľom na miesto Dávida, môjho otca. No a ja som len malé dieťa a neviem ani výjsť, ani vojsť, ani ako robiť. A tvoj služobník je prostred tvojho ľudu, ktorý si si vyvolil, prostred veľkého ľudu, ktorý nie je možné ani spočítať, ani popísať pre množstvo. Daj teda svojmu služobníkovi poslušné srdce rozumné, aby súdil tvoj ľud a aby vedel rozoznať medzi dobrým a zlým, lebo kto bude môcť súdiť tento ľud, tak tvoj ľud, tak mnohý. A ľúbilo sa to pánovi, že Šalamún žiadal túto vec a Boh mu povedal, pretože si žiadal túto vec a nežiadal si dlhého života, ani si nežiadal bohatstva, ani si nežiadal duše svojich nepriateľov, ale že si žiadal rozum vypočuť súd, no žľa, učinil som podľa tvojho slova, a hľa, dal som ti múdre srdce rozumné, tak, takže nebolo tebe rovného pred tebou, ani po tebe nepostane rovný tebe. Ale aj toho, čo si nežiadal, som ti dal, aj bohatstvo, aj slávu, takže nebude nikoho tebe rovného medzi kráľmi po všetky dni. A keď budeš chodiť po mojich cestách, ostrihajúc moje ustanovenia a moje prikázanie, ako chodil Dávid, tvoj otec, predlžím aj dni tvojho života. Amen. A príbeh je veľmi mocný a hovorí o tom, keď Šalamún dostal sa na trón a on cítil ten potenciál a vedel, že Boh je schopný ho použiť, ale nevedel ešte, ako sa to môže udiať. A my sme veľakrát v podobnej situácii, že vnímame ten potenciál, ktorý je na našom živote, ktorý je v našich životoch, keď prichádzame do Božej prítomnosti, sme v cirkvi, študujeme Božie slovo, modlíme sa, ale veľakrát nevieme, že akým spôsobom tento potenciál rozvinúť. A každý koho v živote je Božie povolanie, cíti napríklad to, vníma to vo svojom srdci, že Boh ho povolal pre niečo o mnoho väčšie, ako je to, čo momentálne žije. A k tomu, aby ten potenciál sa mohol rozvinúť a mohol sa naplniť, Šalamún to veľmi dobre pochopil, pretože poznal príbehy svojho otca, trávil s ním veľa času a vedel, že aby Boh niekomu dal schopnosť a dal mu, uh, dal mu uh, možnosť, dal mu schopnosť rozvinúť ten potenciál, k tomu najdôležitejšou časťou je práve stav jeho srdca. Preto aj on pokračoval v tej línii, v ktorej išiel aj Dávid a žiadal si práve túto vec a Boh ho vypočul a začal jednať s jeho srdcom. A priatelia, keď my sme múdri a chceme, aby náš život sa posúval ďalej, chceme, aby naša služba sa rozvinula, chceme, aby naša církev rástla, chceme nielen ostať kresťanmi, ale chceme byť ľuďmi, ktorí pre Boha niečo robia. Jedna zo základných potrieb, ktorá je, je, aby Boh veľmi silne jednal s našimi životmi a jednal s našim srdcom. A zvlášť preto, že hovoríme o tom, že ako vystúpiť na vyššiu úroveň s Bohom, ako vystúpiť na vyššiu úroveň, ako pokročiť niekde ďalej, je treba sa zaoberať práve touto oblasťou, lebo veľakrát, keď ľudia už dlhší čas žijú s Bohom, tak viete, že ľahko sa stane to že my naučíme sa, ako žiť ako kresťania. Naučíme sa, ako sa modliť, naučíme sa presne, aké slova je treba povedať v modlitbe. Naučíme sa, ako je treba sa správať v bohoslužbe. Naučíme sa proste všetky veci. Sa môžeš naučiť, ako to chodí v kresťanskom živote. Ale ľahko sa môže stať, že vytratí sa ten dotyk, ktorý je dôležitý v srdci, ktorý je dôležitý vo vnútri. A môžeme sa dostať do tej situácie, o ktorej Ježiš hovoril farizeom a zákonníkom. A teraz nikoho neobvinujem ani zo zákonníctva, ani z farizejstva. Ale Ježiš im hovoril veľmi pragmatickým spôsobom. Nehovoril ich preto, aby ich zahambiel, ale preto, aby aj oni dostali možnosť sa napravieť. A hovoril k ním také slovo, ktoré je z 29. kapitoly Izajáša a hovorí im, že dobre o vás prorokoval Izajáš, že tento ľud má ctí svojimi perami, ale jeho srdce je ďaleko odo mňa. A Boh im hovorí, že vy všetko môžete robiť správne, Všetko môžete robiť úplne dokonale. Proste oni boli ľuďmi, ktorí neklesali v slove, boli ľudia boli ďaleko precíznejší než väčšina kresťanov. Napríklad, keď išlo o platenie desiatkov, tak ešte aj lístky z mety alebo zrniečka kvopru spočítali, aby zo všetkého priniesli desatinu, aby v ničom neurobili chybu. Boli úplne dokonalí vo všetkom, čo robili, ale pre Boha to už bolo nepriateľné, pretože to bol iba vonkajší prejav, ale ich strace v tom nebolo. Preto to Boh nevedel prijať a dokonca, keď čítate knihy prorokov, a pre nás je dôležité, aby sme čítali aj knihy prorokov, pretože Biblia hovorí, že tie veci, ktoré sa im udiali, udiali sa predobrazne pre nás, tak v prorokoch veľakrát Boh vyčítal Izraelu práve toto. Hovorí, že vy robíte úplne fantastické slávnosti, pretože keď boli sviatky, pesach alebo jesenné sviatky, všetky veci urobili úplne dokonalým spôsobom. A Boh im hovorí, že vaše sviatočné obeti nemôžem zniesť. Proste sú pre mňa ohavnosťou a vyčítal im práve ten vnútorný stav, ktorý bol v ich srdci, ktorý bol v ich vnútri. Preto to nevedel prijať. A pre nás je, je to obrovské ponaučenie, pretože môže sa stať, že všetky veci robí človek správne. Správne sa modlíš, použiješ správne slova, správne vyznávaš, všetky veci môžeš urobiť úplne správne, ale ak v tom není prítomné tvoje srdce, Boh to aj tak nepríjme. Boh to aj tak nepríjme. Preto je dôležité, aby sme dovolili, aby Svetý Duch s nami jednal, aby sa nás dotýkal, aby Božie slovo vošlo pod povrch, aby Božie slovo nastavilo určité zrkadlo, aby mohol Boh s nami jednať, aby Svetý duch mohol s tebou jednať. A keď je potreba, aby naše srdce sa napravilo, aby v určitých veciach spravili sme korekcie, Veľakrát to je presne tá vec, ktorá chýba tomu, aby od Boha sme mohli prijímať a aby sme mohli zobrať väčšie požehnanie alebo získať odpovede na svoje modlitby. A keď tu bol Richard, bol som, nestalo sa to tu na bohoslúžbe, ale v Martine, hore na bohoslúžbe, tam som sedel a počúval som Božie slovo a je taká oblasť, za ktorú veľmi som bojoval, veľmi som za ňu stál pred Bohom a keď Richard kázal, mňa sa veľmi silne dotkol Svetý duch. Počúval som Božie slovo, veľmi silne sa ma dotkol Svetý duch a pochopil som jednu vec, že pochopil som to, že je určité požehnanie, ktoré ja pred Bohom hľadám, ktoré od Boha očakávam, ale bez toho, aby som to prebral s Bohom a uistil sa, že je to zasadené v mojom srdci, že Boh ma tým chce požehnať. Iba sa, iba som to chcel a hneď som začal za to bojovať, aby sa to naplnilo. A dlh, dlhší čas som už za to stál pred Bohom a pochopil som jednu vec, že mal som začať tým, aby som skontroloval svoje srdce, či moje srdce je v takom stave, aby som to vedel od Boha prijať. Pretože keď bude treba, tak za to budem bojovať, ale možno nebude treba, pretože nie za všetko je treba vždycky bojovať. Niektoré veci prídu len preto, že svoje srdce dáš do správneho stavu. A tam je treba vždy začať. Tam je treba začať v akejkoľvek oblasti, kdekoľvek chceš, aby Boh s tebou jednal. Vždycky musíš ísť na to prvé miesto. A prvé miesto je, že na prvé miesto daj Boha a hneď za to daj, aby keď hľadáš Boha a hľadáš Božie kráľovstvo, aby aj tvoje srdce bolo v poriadku a bolo v takom stave, aby Boh s tebou mohol jednať. Amen. A kvôli tomuto, o tom hovoril s nami aj Šalamún, kvôli tomuto Boh prehovoril cez Šalamúna tie fantastické slova, že nad všetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Ak niekto túži po živote, ak miluješ život, ak chceš, aby tvoj život sa dostal na lepšiu úroveň, tá najväčšia potreba je, aby si strážil svoje srdce a aby si chránil svoje srdce, aby si sa zaoberal tým, v akom stave je tvoje srdce, v akom stave sa nachádza tvoje srdce a nachádza sa tvoj vnútorný život. A, a, a takýmto hlbokým spôsobom, ako teraz o tom hovoríme, tak dlhý čas sme o tom nevravení. Ale ako vám hovorím, ja som cítil, že Svetý Duch má na to naviedol, aby sme študovali Božie slovo takýmto spôsobom, do hĺbky, aby každý dostal šancu, aby vystúpil na vyššiu úroveň. A ja verím, že tak, ako študujeme Božie slovo a prechádzame týmito vecami a budeme nimi prechádzať, verím, že s mnohými Svetý Duch aj začal jednať a bude s vami jednať aj ďalej. Takže, kým prídeme nakoniec, je možné, že sú veci, za ktoré si veľmi silne stál pred Bohom alebo chcel si, aby Boh ich naplnil v tvojom živote. A keď dovolíš, aby prebehli korekcie v tvojom srdci, je možné, že kým prídeme nakoniec, Boh s tebou začne jednať a veci, za ktoré si stál, príjmeš a Boh ťa požehná a pozvihne ťa na vyššiu úroveň. Amen. Boh ťa požehná a pozvihne ťa na vyššiu úroveň. Preto ja vás prosím, dovolte, aby Božie slovo išlo do tvojho srdca, aby nastavilo zrkadlo a aby mohlo s tebou jednať, pretože znovu to poviem, keď Boh hľadá, komu môže dať väčšiu úlohu, keď sa díva na to, koho môže pozdvihnúť a môže na ňo dať väčšie požehnanie, Prvá oblasť, ktorou sa zaoberá, je práve stav tvojho srdca. Môžeme ísť ďalej. Poprosím vás, nájdime Jeremiáš 29. Aleluja. Toto je veľmi dobré slovo a hovorí, že čo je podmienka toho, aby Boh sa nám dal nájsť. A je možné, že niekto sa môže dostať aj do takého stavu, ako, bol, ako boli Židia, keď sa dostali do babylonského zajatia, ale aj keď sa tam dostali kvôli svojim chybám, kvôli svojim hriechom a kvôli svojim chybám, Boh im predsa dával milosť a hovoril s nimi, že aj v tom stave, ešte aj v zajatí, keď sa dostali do zajatia, stále je možné, že Boh sa im dá nájsť. Ak si sa nedostal do takého stavu, vďaka Bohu, tak to bude ešte jednoduchšie, ale podmienka na to, aby sa ti Boh dal nájsť a aby si sa stretol s Bohom v nejakej oblasti svojho života, je úplne rovnaká, ako Boh dal aj týmto ľuďom v Babylone. A pamätám sa, kedy si dávno, je to už veľa rokov dozadu, pastor Jardo zvykol kázať jednu veľmi takú silnú vec a hovoril, prihováral sa nám tak v zromaždení, že hovorí, že veľakrát veľa roční kresťania, starí kresťania, ľudia, ktorí už veľa rokov chodia s Bohom, ich srdce sa môže dostať do takého stavu, že keby dneska boli neveriaci a počuli evanelium v, v tom stave, ako sú, neboli by schopní ani sa obrátiť pretože ich srdce je ďaleko zatvrdenejšie a to sa môže stať aj kresťanom, že, jeho, že naše srdce sa môže stať zatvrdenejšie ako v ten de ako v tom období, keď sme sa obrátili a prijali Ježiša. A preto je dôležité dovoliť, aby Boh s tebou jednal a aby sa dotýkal tvojho srdca, pretože viete, že my sme sa obrátili na základe toho, že Boh sa nám dal poznať a dotkol sa nášho srdca. My sme letniční kresťania, preto sme sa obrátili, že sa nás dotkla Božia moc, nie nejakým intelektuálnym spôsobom sme sa obrátili, nie preto, že nejaké špeciálne vedecké teórie sme pochopili, že za tým musí byť Boh, ale jednoducho sa nás dotkla Božia moc, dotkol sa nás Svetý Duch a vo svojom srdci sme dostali také obrovské svedectvo o tom, že Boh je, že je úplne skutočný a reálny, že na základe toho vedeli sme sa obrátiť vedeli sme urobiť pokánie, vedeli sme urobiť radikálne korekcie vo svojom živote a vedeli sme sa odhodlať pre radikálne zmeny v živote, že sme svoj osud spojili s Božím ľudom, spojili sme svoj život so službou pánovi, spojili sme svoj život s kresťanmi, pritom väčšinu ľudí, ktorí sedia v cirkvi, predtým sme ani nepoznali. A veľakrát je to tak, že po určitom čase človek príde na to, že o mnoho viacej strávi s ľuďmi v cirkvi ako napríklad so svojimi príbuznými. Teraz nehovorím o manželoch a manželkách, ale o, o príbuzných, ktorí sú zo širšej rodiny alebo napríklad so svojimi fyzickými bratmi, sestrami. Stráviš menej času ako stráviš s ľuďmi v cirkvi, s duchovnými súrodencami, ktorých máš v cirkvi. Pretože tak silne sa nás Boh dotkol, urobili sme takú radikálnu zmenu v živote, Boh sa nás tak silne dotkol v našom srdci, že sme vedeli urobiť takéto radikálne zmeny a radikálne kroky, pretože bolo dotknuté naše srdce a náš vnútorný človek. A dnes, keď Boh chce zobrať tvoj život ďalej, keď nás chce posunúť ďalej, Znovu je to o tom, že treba dovoriť, aby Boh sa dotkol nášho srdca a dotkol sa nášho vnútorného človeka. A môže sa stať, že niekoho aj Boh povolá a pomáže pre nejakú úlohu, dá na jeho život povolanie a je možné, že počase, keď srdce človeka vypadne z toho dobrého formovateľného stavu, jeho srdce sa dostane do zlého stavu, tak je možné, že to povolanie, ktoré Boh dal na niekoho život, úplne sa môže strátiť, alebo nie, že to povolanie sa stráti, ale ten človek vypadne z toho povolania. A toho príkladom je napríklad kráľ Saul. Viete, že Boh ho vyvolil, pretože videl stav jeho srdca, videl, že Boh ho povolil, videl, že Saul mal potenciál, aby stal sa takým istým dobrým kráľom, ako bol Dávid. Ale svoj potenciál nenaplnil. Aj keď začal dobre, potom ukázali sa určité problémy a počase natoľko spíšnil, že už ho ani nezaujíma, čo Boh hovorí do jeho života. Už ho zaujímal iba on sám, jeho vlastný život, jeho vlastný prospech, vlastná prosperita a tak ďalej, stáv jeho rodiny, ale už Boha ako takého vôbec nehradal a vôbec už nebol formovateľný a podriaditeľný Bohu a začal si veci robiť tak, ako on to videl za dobré. Vedel, že Boh povedal jednu vec, ale on povedal, ale mne sa zdá lepšie urobiť to takto, tak to urobil po svojom a začala jeho cesta ísť smerom dole, už prestal stúpať smerom hore, až sa dostal do stavu, že úplne vypadol z povolania, ktoré Boh dal na jeho život. A my tomu veríme, že každého z nás Boh povolal pre požehnanie, Boh nás povolal pre rást a pre rozvoj, ale nesmieme prísť do takého stavu, aby sme vypadli z tohto povolania a aby sme ho strátili. Preto je dôležité, aby si dovolil, aby Boh jednal s tvojim srdcom, aby jednal s tvojim vnútorným človekom. A pozrime 29. kapitolu Jeremiáša, 29. 11. až 13. verš. Tu Boh hovorí veľmi jasným spôsobom k Izraelu v babylonskom zajatí. Povedal im, sú to tie známe verše 29, 11. až 13. Povedal, že ja poznám myšlienky, ktoré myslím o vás, hovorí Hospodin myšlienky pokoja a nie zlého, aby som vám dal šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. A budete ma vzývať a pôjdete a budete sa mi modliť a vyslyším vás. A budete ma hľadať a nájdete, sa, nájdete keď sa po mne budete dopytovať celým svojim srdcom. Amen. Povedz, celým, svojim, celým srdcom. svojim srdcom. Amen. Celým srdcom. A hovorí, že tie myšlienky, ktoré Boh o nich myslí, hovorí, že oni sa nenaplnia automaticky. Boh má dobré myšlienky o tebe. Má dobré myšlienky o mne. Má dobré myšlienky o službe, ktorú máme. Má dobré myšlienky o našej církvi. Má dobré myšlienky o tvojej rodine, o tvojom biznise. Má dobré myšlienky o každej oblasti nášho života. Ale nehovorí, že tieto myšlienky sa naplnia automaticky. Hovorí, že Božie myšlienky z neba prichádzajú, sa realizujú na zemi tak, že my ideme v modlitbe a v spoločenstve s Bohom stojíme pred ním a hovorí, že On vtedy sa nám dá nájsť, keď ho hľadáme celým svojim srdcom. Amen. Keď ho hľadáme celým svojim srdcom. Vtedy sa nám Boh dáva nájsť. Povedz, Boh sa mi dá nájsť, keď ho hľadám celým svojim srdcom. Amen. Teda je to veľmi dôležité, aby zvlášť v týchto dňoch, keď cítime ten potenciál, Všade, kde teraz rozprávame s kresťanmi, všade je obrovské očakávanie medzi veriacimi, aspoň teda v našej službe. Všade cítime to, že v ľuďoch je obrovské nadšenie a obrovské očakávanie toho, akým spôsobom Boh ide jednať, aké veci sa môžu udiať. Je obrovský zápal pre evangelizáciu, pre kázanie evanéria, preto aby ľudia boli spasení, preto aby cirkvi sa násobili a tak ďalej. Je cítiť obrovský tento drive. A Božie slovo hovorí, Boh hovorí, že ako tento potenciál, to je to, že my cítime, že Svetý Duch nám ukazuje ten potenciál, ktorý je, ale aby sa to naplnilo, je dôležité, aby sme Boha hľadali ceným svojim srdcom. Aj pre teba je to rovnako dôležité, aj pre mňa. A to je niečo, čo niekedy ľudia nechcú počuť. Minulé som počúval Joyce Mayer, občas si zapnem jej kázne, a ona hovorí, že urobila jednu sériu, o poslušnosti a o zaviazanosti voči Bohu. A hovorí, že táto séria bola komerčne skoro najmenej úspešná zo všetkých sérií, ktoré kedy urobila. A hovorí, že potom urobila inú sériu o tom, že ako Boh chce požehnať ľudí, chce ich zaopatriť, chce ich uzdraviť a tak ďalej. A hovorí, že táto séria bola mimoriadne úspešná. A hovorí, že to odzrkadľuje to, v akom stave sú ľudia, pretože keď by pochopili to, že práve naše povýšenie a požehnanie záleží od našej poslušnosti voči Bohu, tak práve tá časť o poslušnosti by bola komerčne najúspešnejšia. Ale toto väčšina ľudí nechce počuť. Proste chcú počuť iba tú šláčku na torte, chcú počuť to, že Boh i nás veľmi miluje, ako strašne ťa chce požehnať, že určite budeš milionárom, a čo milionárom, snáď aj miliardárom, a tak ďalej. A, a každá choroba, ktorá je v tomto svete, sa ti zďaleka vyhne. Nie, že na teba príde a budeš uzdravený, ale zďaleka sa ti vyhne a tak ďalej. Oliver chce, aby som pokračoval. A toto my by sme najradšej počúvali, samozrejme. Tieto veci by sme najradšej počuli, ale to nevytvára plný obraz. Chápeš, to nevytvára plný obraz. A zvlášť počase človek príde na to, že nestačí sa zaoberať iba týmito vecami, na ne treba mať staré obrátenú pozornosť. Ale treba si klásť otázku, že ako. Treba si položiť otázku, že ako viem vystúpiť na túto úroveň. Ako sa tam viem dostať. A práve preto je dôležité, aby sme hovorili tieto pravdy týkajúce sa ľudského srdca. Teda začali sme e, dve oblasti, sme povedali v stredu. Prvá oblast je zlé srdce a e, iba veľmi heslovite poviem, aby aspoň dve ďalšie časti sme povedali, lebo už by som mal za chvíľu končiť. <laughs> a hovorili sme o zlom srdci a to je veľmi veľká vec. A v živote každého človeka sa vedia ukázať v jeho srdci zlé veci. Aj v životoch kresťanov sa vedia ukázať zlé veci, aj srdce kresťanov môže byť zlé. A veľakrát je to tak, že zlo sa neukáže iba tak samo od seba, môže mať aj vonkajšie príčiny. Napríklad, niekto ťa brutálne vytočí, alebo niekto ti môže ublížiť, môže sa zachovať nefér, mohol sa zachovať úplne zlé voči tebe. A keď v tvojom srdci je obrovská túžba po pomste, je v tvojom srdci napríklad to, že podľa teba Boh by mal tohto človeka aj zo spasenia vyškrtnúť a najmenej zo spasenia. A keď sa mu udeje niečo zlé v živote, povieš, že presne dostal to, čo mu patrí, tak ti musím povedať, že v tvojom srdci je prítomné zlo. Môžeš byť kresťan, môžeš byť plný svetého ducha, ale ak je tvoj vnútorný život a tvoje srdce v tomto stave, musím ti povedať, že v tvojom srdci je prítomné zlo. A samozrejme, že tieto veci, diabol týmito vecami pokúša úplne každého človeka, kohokoľvek, včetne mňa, včetne teba. Môže sa stať, že ľudia svojim správaním zapríčinia to, že prestanú ti byť sympatickí, prestane ich, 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 ich mať rád, prestanú byť pre teba príťažliví, ale cháp to, to čo, sa, to, čo oni spôsobili, to je ich problém. Ako sa zachovali. A to, že ty si dovolil, aby v tebe to niečo spôsobilo, to je tvoj problém. To není ich problém, to je tvoj problém. Preto každý musí jednať sám so sebou a musí jednať so svojím vlastným srdcom a je dôležité, aby ti si zabezpečil, aby v tvojom srdci nebolo zlo. Amen. Aby si zabezpečil to, aby v tvojom srdci nebolo zlo. A teraz je otázka, že ako ja dostanem zlo zo svojho srdca? odpoveď je veľmi jednoduchá tak, že ideš k Bohu a ideš do Božej prítomnosti, pretože srdce človeka vie meniť iba Boh a Božie Slovo a Svätý Duch. A je možné, že keď by si nemal takýto problém vo svojom srdci, keď by si ho nemal vo svojom srdci, je možné, že stačilo by, aby si išiel k Bohu a modlil si sa iba také jednoduché frázy, iba povieš Bohu, že ho máš veľmi rád, aký si šťastný, že ťa zachránil a tak ďalej. Ale keď vidíš, že sú veci, s ktorými bojuješ vo svojom vnútri, a zvlášť vidíš napríklad, že v tvojom srdci stále viacej sa ozýva zlo, tak je treba ísť k Bohu a je treba otvoriť tieto veci v Božej prítomnosti, treba s nimi o nich hovoriť s Bohom, treba uctievať Boha a byť v Božej prítomnosti a treba tieto veci otvoriť pred Bohom, pretože Svetý Duch vie očistiť tvoje srdce. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh vie očistiť moje srdce. Amen. Druhý stav srdca, druhý postoj srdca, o ktorom sme hovorili, je, že Biblia hovorí o tvrdom srdci, o zatvrdenom srdci, a to je Židom 3. kapitola, nebudeme to teraz čítať a na, na budúce aj vypíšeme všetky tie časti, ktoré už sme hovorili a budete to môcť aj vidieť stále, aby sme sa posúvali ďalej, lebo není stále čas úplne všetko zopakovať. Druhá, druhý stav srdca, alebo druhý postoj srdca, o ktorom sme hovorili, je že srdce môže byť v zatvrdenom stave alebo tvrdé voči Bohu. A e, s Židom o tom hovorí, že dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdce vo vzbure, ako v ten deň pohoršenia na púšti. A Božie slovo nám o tomto úplne jasne hovorí, úplne jednoznačne hovorí o tom, že e, ako je dôležité, aby boli sme v takom stave, že vieme počuť Boha, sme otvorení na to, že Boh vie s nami jednať a vie Boh k nám hovoriť. A znovu sa dostávame do určitých vecí, pretože diabol stále sa snaží vypôsobiť to, aby bola taká forma bohoslúžby a spoločenstva s Bohom, ktorá nevie zasiahnuť naše srdce. Napríklad, ako zistí, že tvoje srdce je zatvrdené, teraz nemusíme hovoriť o veľmi ťažkých veciach, ale napríklad, keď ideš do bohoslúžby zo zvyku, a stratí sa z tvojho srdca to očakávanie, že aj dneska Boh ide so mnou konať a idem plný očakávania, že Boh sa ma dotkne, Svetý duch bude so mnou jednať a znovu môj život posunie niekde ďalej, tak je veľmi pravdepodobné, že tvoje srdce je v zatvrdenom stave. Prichádzaš proste už zo zvyku, bohoslúžba už není sústredená na to, aby s tvojim srdcom Boh mohol jednať, aby Boh ťa zasiahol v tvojom srdci. Napríklad, keď sa modníš takým spôsobom, že neočakávaš alebo nemodníš sa tak, alebo dovtedy, kým Boh sa ťa dotkne a vieš, že tvoje srdce bolo zasiahnuté svetým duchom, bolo zasiahnuté Božou prítomnosťou a znovu prišiel ten dotyk na tvoje srdce, tak je možné, že aj modlitba úplne sa minie účinku, pretože keď prichádzaš k Bohu a hľadáš Boha, je dôležité, aby si bol človekom, ktorý je kristocentrický a aby si bol človekom, ktorý je sústredený na to, aby Boh sa ťa dotkol v tvojom srdci. Keď máš toto pred sebou, keď máš to, te, tento cieľ vo svojom vnútri, máš ho pred sebou, tak je veľmi pravdepodobné, že znovu a znovu každý deň Svetý Duch príde a dotkne sa ťa. A keď nie úplne každý deň, tak aspoň raz, dva razy za týždeň určite sa dostaneš do toho stavu, že Boh sa ťa znovu dotkol a tvoje srdce je zasiahnuté Božou mocou, je zasiahnuté Svetým Duchom a je v takom stave, že si plný očakávania na to, že Boh s tebou jedná a naplňa to, čo si od neho žiadal. A môže sa stať, že srdce človeka z rôznych príčin sa môže zatvrdiť. Môže sa to stať preto, napríklad, mladí ľudia, ja rád slúžim medzi mladými ľuďmi, pretože mladí ľudia veľakrát nemajú srdce v takomto stave, pretože nezažili toľko negatívnych skúseností, nezažili to, že niekto ich ponížil, zažili, ale menej. Nezažili napríklad sklámanie, nezažili to, že niekto ich odmietol, a v normálne fungujúcom živote, samozrejme niekedy sú aj iné veci, ale v normálne fungujúcom živote napríklad väčšinou ľudia nezažijú to, že niekto na nich spácha násilie psychické, fyzické, sexuálne, že boli zneužití finančne alebo v nejakých iných oblastiach. Ale keď ľudia toto zažijú, stane sa to, keď ľudia toto zažijú, s najväčšou pravdepodobnosťou v nich sa spustí taký obranný mechanizmus, že prestane veriť každému a všetkému, a voči všetkému je úplne podozrievavý. A práve preto je treba o tom hovoriť, pretože Ježíš práve o tomto hovoril, že ak nebudete ako deti, nevojdete do Božieho kráľovstva. Teda je treba, aby, tí si, aby my sme zabezpečili to, aby naše srdce bolo v takom stave a zvlášť, keď človek je dospelý a už sa musí pohybovať aj vo svete. Ježiš na to upozorňoval svojich učeníkov a hovorí, že treba nájsť určitú diferenciáciu medzi týmito vecami, lebo Ježiš povedal, keď vysielal učeníkov do sveta a svet presne je veľmi tvrdý a musíš vedieť proste zvládnuť obidve veci. Preto im hovorí, že buďte opatrní ako hadi a prostí ako holubi. A Hád je veľmi nebezpečné, jedovaté zviera, ale nemá v sebe to, že všade, kde sa dostane, všade útočí. Had je také zviera, ktoré vo väčšine prípadov ani za celý život nemusíš stretnúť. Pretože možno už každý z vás videl hada, ale keby som sa spýtal napríklad, koľko hadov si stretol cestou do zboru. Povieš, každý na ulici bol had. Vreteničie pleme. Ale skutočného hada, skutočný hadov, koľko si stretol po ceste do zboru, čudoval by som sa, keby jeden zbyhol ruku. Aha, <lustr> <Á>, jasné. <lustr> notec je Milan Had. Hej? <lustr> Už mi došlo, jasné. <lustr> Ale chápeme sa. Preto Ježiš hovorí, že buďte opatrní ako hadi. Pretože had, keď počuje otrasy, tak on sa skrýva. Proste on nechce ísť do tejto konfrontácie. Není to pre neho pohodlné. Preto samozrejme aj v živote ľudia žijú takým spôsobom, že zbytočne nevyhľadáme rôzne napätia a žijeme takým spôsobom, aby sme si čo najviac zjednodušili život. Ale na druhú stranu hovorí, že buďte prostí ako holuby. A viete, že holubica, Svetý Duch prišiel v podobe holubice teda podobne ako baránok aj holubica, je obrazom nejakej čistoty, úprimnosti, proste niečoho úplne vnútorne nezasiahnutého negatívnym spôsobom, skorej pozitívny obraz má, pretože Svetý duch skutočne prišiel v takej podobení, že by Svetý duch bol holubica. Svetý duch je aj veľmi bojovná osoba a tak ďalej, ale zároveň je aj veľmi čistý, veľmi proste taký jednoduchý, veľmi taký, Proste niečo čisté, priame, úprimné je v, tom prí, je, v tom prí, je v tom prítomné. A Ježiš hovorí, že medzi týmito dvoma vecami je treba vedieť diferencovať, pretože my žijeme vo svete. Na jednu stranu hovorí, že nehačte perly pred svine, aby, vás, aby ich nezašliapali a proste to, čo je pre vás sveté, aby proste to neodmietli a ešte aj vo vás, aby to neskazili. Na druhú stranu zase hovorí, že buďte pripravení každému vydať počet o nádeji, ktorá sa nachádza vo vás. A vlastne vyzerá to, ako keby to protirečilo jedno s druhým. A podľa mňa je to presne o tom, že je treba naučiť sa žiť v živote tak, že udržať si určitú ochranu, ale nesmie to byť tak, že preto, aby sme si zjednodušili život tak vytvorí sa taká obranná stena, obranný mechanizmus v našom vnútri voči všetkému a voči každému. Voči všetkému budeme podozrievaví, voči nikomu, nikomu a ničomu nebudeme veriť, pretože môže sa stať, že úplne minieš tie najlepšie veci, ktoré Boh chce urobiť v tvojom živote. Napríklad, keď som bol mladý kresťan, stala sa mi taká situácia, čítal som knihu Lestra Samrala, ja mám veľmi rád Lestra Samrala. A čítal som tú knihu a veľmi proste, intenzívne som ju čítal, a jeden človek, ktorý trošku videl do môjho života, sa ma pýta, že prečo to čítaš, ako keby si čítal Bibliu. A ja hovorím, pretože to je Boží muž a ja chcem získať to, čo ten Boží muž nesie pre mňa, čo Boh mu dal, aby odozdal do môjho života. A on hovorí, veď to napísal iba človek, to není Božie slovo, to není Boh. Môže sa stať, že niekto zatvrdí svoje srdce takýmto spôsobom a musím vám povedať, že to je na tvoju vlastnú škodu. Pretože Boh dal Božích mužov na to, aby skrze nich prišlo požehnanie. Napríklad, keď tu bol Henry. Proste bolo to trošku tak na hranici, keď hovoril o Bením A ja som mu to odpustil, aj som sa zabával, ale nepustil som to do svojho vnútra, pretože ja Beny ho milujem. Proste Benny je obrovský boží muž. Kdokoľvek, čokoľvek na ňo povie, môže mať svoje chyby. Benny zmenil kresťanstvo na celom svete. To je pravda. Proste Dobré ráno, Duchu Svety je kniha, ktorá zmenila poznanie Boha u všetkých možných ľudí. Sedel tu jeden človek, keď tu bol Henry, prišiel za mnou a hovorí, že povedz Henrymu, že jeho brat pred 20 rokmi zmenil môj život, bol som povrchný evanielik a keď som si prečítal Dobré ráno, Duchu Svety, môj život sa úplne zmenil. V takýchto príbehov by si počul desiatky miliónov po celom svete. Teda Benny je absolútny boží muž. A aj keď on urobil srandy a tak ďalej, je treba voči nemu mať obrovský rešpekt, pretože stále je na ňom niečo, čo Boh chce cez neho dať k nám. Amen. Teda nesmieš dovoliť, aby tvoje srdce sa zatvrdilo proste hociakým spôsobom. Aby im sa stalo to, že veci, ktoré Boh hovorí do tvojho života, dáš niekde bokom. A podľa čoho to spoznáš teda, že srdce sa mohlo zatvrdiť, je úplne jednoduchý spôsob prídeš na to, že už v tebe není očakávanie na to, že Boh k tebe sa môže prihovoriť, že Boh je reálny a môže s tebou jednať. A niekedy za to môžu aj ľudia. Je to pravda, že niekedy za to môžu ľudia. Veľmi podobná situácia, ďalší stav srdca, môžeme nájsť Židom 3. kapitolu zase. Tu hovorí o zlom a nevernom srdci. To je zlé a neveriace srdce. A je to podobné, ako keď niekto má zatvrdené srdce, ale je treba o tom hovoriť trošku viacej. Pozri, Židom 3. kapitola, halleluja, 12. verš, zlé a neverné srdce. Napríklad, toto sa stalo aj Mojžišovi. A veľakrát za to môžu iní ľudia. Pozrite napríklad Mojžiš, viete, že jeho najväčšia túžba bola to, aby mohol vojsť do zeme, ktorá oprýva mliekom a medom. A ja som teraz čítal Deutronomiu, čítal som ho už veľakrát, ale aj teraz som ho čítal. A Biblia hovorí, že, že Mojžiš hovoril o tom s Bohom a Boh mu povedal, že nehovor mi o tom viacej, nechcem sa s tebou o tom rozprávať. Keď mu hovorí, že Bože, ja chcem vojsť do tej zeme. A Boh mu hovorí, že nehovor o tom viacej so mnou, nebudem sa o tom s tebou baviť. A problém bol veľmi jednoduchý a síce, že ľudia, ktorí boli okolo Mojžiša, spôsobili to, že jeho srdce sa tak roztrpčilo voči Bohu, že kvôli tomu nevedel vojsť do zasľúbenej zeme. Iní ľudia toto zapríčinili. A teraz je otázka, môžeš povedať, že presne tak ľudia sú zlí. Ale to je tvoj problém. Ľudia môžu byť zlí. Môžu byť, akých chcú. Sú to ľudia. Ale tvoje srdce je iba tvoje. A ty nesmieš dovoliť aby iní ľudia ovplyvnili stav tvojho srdca voči Bohu. Proste je to úplne prirodzené. Pozrite, v cirkvi s niektorými ľuďmi už si prežil toľko rokov, že okrem svojej manželky a svojho manžela a možno svojich detí s nikým si nestrávil toľko času na zemi. Ani so svojimi spolužiakmi. Pretože už keď niekto žije desiatky rokov v cirkvi a viackrát do týždňa sa s nimi stretne, tak ani so spolužiakmi na základnej škole si nestrávil toľko času ako s kresťanmi. A to znamená, že veľa vecí už o ľuďoch vieš, veľa vecí mohli urobiť takých, ktoré ti nepadli dobre a tak ďalej. Ale cháp to, keď sa aj tak zachovali, proste to je medzi nimi a medzi Bohom. Ty nesmieš dovoliť, aby toto zatvrdilo tvoje srdce, alebo aby tvoje srdce sa stalo zlé a neverné, neveriace, neschopné veriť Bohu. Neschopné veriť Bohu pretože viete, že my od Boha vieme príjmať jedine vierou. Nemôžeš dovoliť, aby tvoje srdce sa dostalo do tohto stavu. Pozrime teda 12. verš 3.12, Židom 3.12. Toto je veľmi mocné, priatelia. Toto je obrovsky mocné, čo tu Biblia hovorí. Hallelujah. Hľadte teda, bratia, aby snáď nebolo v niekom z vás zlé a neverné srdce, ktoré by odstupovalo od živého Boha. Teda keď niekom je zlé a neverné srdce, to vie spôsobiť, že človek sa nevie držať Boha. Môžeš žiť ďalej ako kresťan, ale už sa nebudeš držať Boha. Už nebudeš zavezený, zavesený na Božej prítomnosti, nebudeš zavesený na tom, aby Boh k tebe hovoril, aby si získal rému a tak ďalej. A veľakrát je to tak, že keď ľuďom sa toto stane a nejednajú so sebou, potom sa stanú extrémne kriticky na všetko. Všade vidia chyby. Vidia chyby na pastoroch, vidia chyby na cirkvi, vidia chyby na iných kresťanoch a tak ďalej. A nepochopili jednu zásadnú vec, že najväčší problém je, že oni dovolili, aby ich srdce sa dostalo do tohto stavu. Pretože ľudia sú ľudia, stále budú ľudia, majú svoje chyby. Niekedy majú lepší deň, niekedy majú horší deň, presne tak ako ty. Presne tak ako ty. Ale keď niekto sa stane extrémne súdiaci voči druhým ľuďom, toto je veľký problém a podľa toho môžeš poznať, že tvoje srdce už není v dobrom stave. A najhoršie je, že potom sa to ale prenáša do stavu, do stavu s Bohom, pretože prídeš na to, že možno sú veci, za ktoré vieš ešte Bohu veriť, ale sú oblasti, ktoré veľmi by si chcela, aby Boh zasiahol v tvojom živote a aj vieš, že ti patria podľa Božieho slova a nevieš sa k ním dostať, lebo je bariéra v tvojom srdci. Tvoje srdce odstupuje od živého Boha, nevie sa priblížiť k živému Bohu v nejakej oblasti. Práve preto je dôležité znovu s týmto jednať, znovu je dôležité, aby si to nenechal vo svojom srdci a aby si išiel do Božej prítomnosti. A musím vám povedať, že najlepšie je s týmto jednať úplne hneď. Hegin, proste, ja mám rád veľmi knihy Keneta Hegina a on niektoré veci robil extrém, úplne extrémnym spôsobom. Vo štvrtok som vám to asi, pardon, stredu som vám to asi vravel, Niektoré veci robil úplne extrémnym spôsobom. Hovorí, že keď bol pastor, potom neskôr už bol cestujúci služobník, hovorí, že pozval do zboru evanielistu a hovorí, že evanielista tak sa správal, že vôbec s tým proste nesúhlasil. Hovoril veci, s ktorým nesúhlasil a tak ďalej. A čím dlhšie ho počúval a bol v jeho blízkosti, tým viacej cítil proste, že ho posudzuje a proste stále na ňom videl viacej chýb, až mu došlo, že to už není normálny stav a začal s tým vnútorne bojovať. Proste začal s tým vnútorne bojovať a prišlo mu, že proste už do takého stavu sa dostal vnútorne, že dovolil diablovi, aby začal ovplyvňovať jeho mysel, jeho srdce a jeho postoj voči tomuto človeku a hovorí, že ako vnútorne s tým bojoval. A hovorí, že začal k diablovi hovoriť a hovorí, že diabol, ak ma nenecháš na poriadku, nespravím pre neho jednu zbierku, ale dve lebo už v ňom bolo to, že za toto, čo tu robí, nemal by si mu dať ani jeden dolár a tak ďalej. A hovorí, že toto takto v ňom bojovalo, že mu prišlo, že to už není normálne a začal robiť presne opačnú prácu, pretože samozrejme, že diabol nechce, aby kazatelia Božieho slova boli požehnaní ľudia. A skutočne niekedy musíš extrémnymi spôsobmi bojovať proti veciam. A, a napríklad... Kedysi, keď sme začínali cirkev, vyučovali sme to ľudí a podľa mňa je to stále dobrá vec, aby medzi ľuďmi bol duch požehnania, aby ľudia dávali požehnanie jeden druhému. Aby boli sme ľuďmi, ktorí proste dávajú požehnanie medzi rôznych ľudí. A poviem vám prečo. Pretože to je jeden z najlepších spôsobov, ako láska vie ostať medzi ľuďmi, ako vedia ostať otvorené stracia a tak ďalej a vedia sa zlomiť bariéry v komunikácii, v medziľudských vzťahoch a tak ďalej. Je to, keď sa dávajú dary, keď ľudia vedia odozdať dary jeden druhému, vedia sa navzájom požehnať a nie len Božím služobníkom, ale aj medzi sebou ľudia. Uh, teraz máme tú knihu, uh, nemám ju tu hore, ale volá sa Požehnaný život od Roberta Morisa. Uh, on hovorí v tej knihe úplne zaujímavú vec. Hovorí, že v čase, keď píšem túto knihu, s manželkou sme zasiali svoj prvý dom. Dali ľuďom, nejakým ľuďom dali dom. Predstav si, že prečo Boh by teba tak nemohol požehnať, že niekomu by si dal, prvý dom v živote som dal. Napríklad stal by si tu a povedal, že bratia, Boh ma tak požehnal, že prvý dom som niekomu mohol dať. Musí byť niečo prvé, čo niekomu dáš. A to je dobrý stav týmto sa dá ochrániť svoje srdce. A písmo to hovorí, že ak sa stane to, že uh, ak vieš, že tvoj nepriateľ je hladný, choď a nakrm ho, lebo tak zhrnieš žeravý popol na jeho hlavu. A teda, keď niekto prinesie k tebe požehnanie, teraz sa nepýtaj, že čo proti mne má. <laughs> lebo aj to sa môže stať, že niekto padne do takého podozrievavého stavu, že niekto mu prinesie požehnanie a diabol ťa oklame, miesto toho, aby si sa z toho tešil, hneď povie, že čo proti mne má, že takýto veľký dar mi priniesol. Nedovol, aby toto sa dostalo do tvojho srdca. Ale je treba jednať s týmto, je treba jednať s tým, aby tvoje srdce neostalo v takomto zatvrdenom stave. Proste sú niektoré veci, ktoré sú veľmi vzácné. Napríklad, niekedy znovu za to môžu ľudia. Proste hlavne medzi náboženskými ľuďmi to je, že oni tak hovoria napríklad, že počujú Boha. Ľudia, ktorým ani medzi očami proste to nemôžeš veriť, ani nos medzi očami, keď o tom hovoria. Takže keď sa pozrieš na ich život, vidíš, že keby poznal Boha a Boh s ním jednal, musí byť milión kilometrov odtiaľ, kde sa nachádza. Ja vám poviem, môj osobný názor je, a nikoho sa nechcem dotknúť, Teraz to je kus aj proti mne, ale keď niekto skutočne vie počuť Boha, nemôže byť chudobný človek. Nemôže byť chudobný človek. Pretože ak počuje Boha, proste, tak keď Boh k nemu hovorí, to mu otvorí mysel vo všetkých oblastiach. Proste, človek, ktorý počuje Boha, musí získať desiatky ľudí minimálne pred boh pre Boha. Ale keď počuje Boha, vie získať aj stovky a tisíce ľudí. A najhoršie je, že ľudia, ktorí nemajú žiadne ovocie v živote, alebo minimálne, veľakrát tí tak hovoria, že počujú Boha, že ja ani svoju manželku tak nepočujem. Hovorí, nepočuješ, čo ti hovorím. A jasné, jasné. A film beží samozrejme ďalej. Bez zastavenia. A veľakrát nábožní ľudia toto v nás môžu skaziť potom už ale máš voči tomu predsudky, že Boh k tebe môže hovoriť. Proste toto sa stalo s proroctvami v 90. rokoch a dodnes sú také miesta, kde ľudia veria, že keď niekto príde dopredu na modlitbu alebo na výzvu, každému človeku je treba prorokovať. Toto nerobil ani Ježiš, ani Apoštolovia, robia to aj dnes iba nábožní ľudia. Tak to není. Prečo? Proste prečo? Každému je treba dať slovo. však má svetého ducha a tak ďalej. Ja tomu neverím, že toto je od Boha. A poviem vám, že toto ale skazilo veľmi veľa vecí, pretože podľa mňa toto není prorodstvo, že niekto povie, že cítim, že Boh ťa má rád. Proste to není pre mňa prorodstvo. A to kází vody, toto kalí vodu a v ľuďoch to vytvára predsudky voči tomu, aby verili, že Boh môže urobiť skutočné veci. Ja som to povedal niektorým ľuďom, ktorí aj tu nás slúžili a priniesli to sem. Ja mu hovorím, počúvaj ma, prečo si nikomu neprorokoval, že do týždňa zarobí milión eur? Prečo im prorokuješ hlúposti? On povie, Boh mi to hovorí, ale Boh ľuďom nehovorí hlúposti, tak si nepočul Boha. Proste prečo niekomu neprorokuje, ja neviem, že... Na budúci týždeň máš rozvodové stánie a tvoj manžel sa k tebe vráti a znovu budete žiť spolu. Toto nikto nikomu nepovie, takéto prorodstvo. Lebo každý by vedel, že to je klamstvo, keď by sa to nenaplnilo. Preto hovoria také hlúposti, lebo samozrejme, keď niekomu povieš, že Boh ťa má rád, proste nikto nezistí, či ťa má rád alebo nemá. <todobí> Preto hovoria takéto hlúposti. Pretože nechcú ísť s kožou na trh. V starej zmluve by ich ukameňovali za to. A ja vám poviem, že ja ale túžim potom, aby prišli skutočné prorodstva. Kameňovanie. Stačí ísť do Afganistanu. Nemusíme ani prorokovať. Teda preto ľudia rozprávajú takéto hlúposti. A proste náboženskí ľudia toto zjedia. Podľa mňa bohabojní ľudia, hľadajúci Boha, ale cítia, že toto není proste, že v tom je nejaký podvod. Ale my túžime po skutočných veciach. Koľkých chcete, aby boli skutočné prorodstvá? Ja, keď som začal chodiť s Bohom, pamätám sa, jeden človek už teraz nežije, bol to zahraničný kazateľ, hovorí napríklad, že čo sa stalo. O ňom vedeli, že je známy evanielista, prišiel za ním nejaký arabský šejk, pretože strátil v mori korunovačný klenot, nejaký drahý prsteň. Možno som vám to hovoril. A hovorí, že ak si Boží muž, tak mi povedz, kde je ten prsteň. A on išiel a modlil sa a za hodinu vyšiel a povedal, že tam na tej pláži nájdeš taký a taký strom, pôjdeš rovno do vody, spravíš 20 krokov a keď sa zohneš, nájdeš prsteň. A našiel ho. To je prorodstvo. Toto je prorodstvo. A to bol prsteň, ktorý mal hodnotu niekoľko miliónov dolárov. Takže čo potom spravil? To, čo aj slovo hovorí, že k prorokovi sa nejde s prázdnymi rukami, <laughs> tak priniesol dár. <laughs> ale toto je proroctvo, chápeš to? Nikto, každý, kto sa do toho dopočul, proste musel priznať to, že to môže povedať jedine Boh. To není hlúposť. Mohol mu povedať, že vieš čo, cítim, že nevadí, že nemáš prsteň, ale poviem ti niečo dôležitejšie, cítim, že Boh ťa veľmi miluje. Obrátil by sa? Podľa mňa nie. <laughs> Pojal by si, už to tu je zase. <laughs> Pretože Boh nejedná takýmto spôsobom. Ale my musíme túžiť po proroctvách, ale po skutočných proroctvách. Po skutočných proroctvách, aby sme nezatvrdili sa voči Svetému duchu, aby v nás nebolo zlé a neveriace srdce. A niekedy toto ľudia správia. A znovu vám poviem, že keď si toto zažil, to je ale problém tých ľudí. My nesmieme dovoliť, aby hriechy iných ľudí zatvrdili naše srdce. Ich zlé myšlienky, ich zlý život, aby zatvrdil naše srdce. Každému sa môže stať to, že niekto proste ťa podviedol, niekto ťa zradil a tak ďalej. Každého to aj môže vnútorne bolieť, ale nesmieš to nechať v sebe. Musíš toho výjsť. Musíš toho výjsť, Môžeš mať za sebou ťažkú minulosť. Mohli ťa proste sexuálne zneužiť. Mohli sa udiať rôzne veci. Ale synové stvorenie. Je tu moc Svetého Ducha. Máš Božie slovo. Mohlo sa stať, že ja neviem, ľudia, ktorým si najviac mal dôverovať, ja neviem, tvoji rodičia spravili niečo úplne strašné voči tebe. Aj to sa môže stať. Je to úplná tragédia. Ale z týchto vecí je treba výjsť. Nesmieš dovoliť, aby to stalo medzi tebou a medzi Bohom? ale je treba byť v takom stave, aby si mohol prichádzať k Bohu a aby si mohol veriť Pánovi z celého svojho srdca. Amen. Ani sa nedostaneme ďalej veľa hodín. Haleluja.